vianočné nákupy. Neuveriteľne sa stalo skutočnosťou ďalšie video tu. Ahojte. Ruky boskávam s vašim dovolením. Momentálne je pondelok pred Vianocami a mám takú veľmi festív náladu. Musela som teraz robiť reklamu na Notinoska, vám prišli nejaké vianočné veci. Nejaké prvé darčeky, čo som objednala a sebe nejaké somarinky, čo som doobjednala tiež. Ale samozrejme mi ešte strašne veľa vecí chýba. Takže ideme dokúpiť nejaké tie a ideme do sekáču, čo je dôvod, prečo nahrávam toto video, lebo to väčšinou máte radi. A pôjdeme aj do normálneho obchodu, kde dúfam, že nebudem musieť tráviť veľa času, lebo to nemám rada ja. V sekáči chcem pozrieť nejaké dámske, pánske, kvalitné svetre, nejaké bavlna, vlna, niečo také do 250 korún ideálne, niečo byť taký príjemný, fajn darček podľa mňa. A potom chcem obdarovať aj seba a sebe si chcem pozrieť ideálny kabát, kebyže nájdem, ale to si nemyslím, že nájdem, lebo mám veľmi špecifickú predstavu, že chcem, aby bol dosť dlhý a chcem, aby mal opasok v strede a aby bol dvojradový, takže to je podľa mňa veľmi náročné nájsť v sekáči. Svetrom nepoviem tiež nie. Rifle, také dobré, nízke zvonové rifle potrebujem. Posledne som hľadala kardigán šedý, taký ten na gombičky, teraz potrebujem už aj čierny, takže nemám ani šedý, ani čierny, lebo čierny, čo som mala, som niekde stratila na party, takže potrebujem ho nahradiť vo svojom šatníku a chýba mi to reálne, takže potrebujem dva takéto nejaké svetríky. A veľmi dôležitá vec, chcela by som si nájsť nejaké šaty alebo nejakú sukňu, takú akože s festív vianočnou, sviatočnou náladou, lebo na Silvestre mám narodeniny, takže by som tam chcela mať niečo pekné oblečené na sviatočný brunch alebo aj večer. Štefanská zábava má byť a ešte k vianočnému stolu by som niečo možno chcela. Takže akože 4 outfity. Ideálne, kebyže nájdem nejaké čierne šaty mám. Takže čierne šaty nepotrebujem úplne, záleží, aké by som našla, ale rozmýšľam, že si kúpim ešte aj červené silonky, že to bude také ako som videla teraz na Pintereste. Zároveň určite si nechcem kúpať nové niečo také ako flitrované nohavice alebo trblietavé sukne, lebo to je podľa vec, čo máte raz na sebe a potom ju vyhodíte a skončí proste, keď nie v sekáči, tak niekde v odpadkovom koši, čo je hrozné a preto chcem aj vás motivovať, že ideme to nájsť v sekáči. Tak prenesieme sa o 24 hodín neskôr, teda nie až toľko, o 12 hodín možno neskôr. Ja už budem mať iný make-up pravdepodobne a ideme sekáčovať. Je ďalší deň, ideme do prvého sekaču. A tu som už s vami minule bola a je dobrý, ideme tam. No a jak si dobre pamätám, tak tento sekač som vám už akože ukazovala. Je veľmi príjemný, celkom veľký. Tie ceny sú tam také, že niekedy je vyššie, lebo to zboží už také cca pretriedené, že nie sú úplne najhoršie veci. Táto blúzka sa mi veľmi páčila, ale viem, že ja také nič nenosím. Tento svetrík tiež cutesy, veľmi pinterestový, ale nie je to úplne pre mňa. Skúšala som niečo aj v tričkách, nájsť nejaký zaujímavý topik, akože na ten Silvester napríklad, ale našla som takýto, podľa veľmi Brandy Melville, alebo tá slečna z upírskych denníkov, neviem, ak sa volá, veľmi dobre na ten štýl, taktiež akože nejaké farebné kardigany. Tento biely sveter bol super peknučký, ale myslím, že bol príliš veľký alebo také niečo. Tento kardigan zase vyzeral byť fakt, že kvalitný, ale to sú farby, ktoré ja vôbec nenosím, takže by mi to zbytočne stálo v skrini. A tento sveter bol presne ako z mojej Pinterest boardu, ale bol taký veľmi polyesterový, proste sa mi nepáčil ten materiál a tá cena, že koľko zreálne stál. Tento šedý ani neviem, prečo som si nakoniec nezobrala, ten je fakt pekný, neviem, prečo som ho tam nechala, asi som mala nejaké zatmenie mozgu alebo čo. Našla som aj nejaký čierny kardigán, ale nebol úplne taký, ako som chcela, tak to nechala. A tento trip som našla strašne veľa Hollisterov a Abercrombie Fitch svetrov a vravím si, že aké by som bola mladá, tak som tu nadšená z toho úplne, ale teraz to už veľmi nevyhľadávam. Ale z tohto som bola nadšená, lebo som našla Jupe sveter za 80 korún a bol že zo 100% vlny. Tak som si ho hneď išla vyskúšať. Úplne bol krásny, kvalitný, super, a že jak je možné, že stojí len 80 korún. Potom som sa proste pekne otočila a našla takto diery na onom, tak som ho samozrejme nezobrala. Zo svetrov som si skúšala, ale ešte tento biely, ten bol podľa mňa, že výborný, super peknučký. Tento šedý kardigán, no nebol mi dobrý a ten bol mi malý na prsiach a tá šnúročka v strede, no nie je to asi úplne môj štýl až tak. Keď vyzeral tak zaujímavo, nebola som úplne proti nemu, bol trošku väčší. Chcela som vyskúšať aj tento crop topový sveter a premýšľala som nad ním, až kým som si nevšimla, že vlastne je mi mega krátky na ruky, tak som ho tam tiež nechala. Mali tam aj svadobné šaty, čo som videla asi alebo prvý, druhýkrát proste v sekači, to často nevidím. A stopánik tam mali tiež celkom príjemný výber, čo bolo zaujímavé. Rifle, klasika, ja v sekači neviem nájsť rifle, to je proste, neviem. Toto som vám chcela ukázať, že pozrite, v sekačoch viete nájsť trblietavé sukne akéhokoľvek druhu. Presúvame sa ale do kabíniek, toto bola prvá salónka, ktorú som zobrala na vyskúšanie. Tie šaty vyzerali metúco už aj na vešiaku. Myslela som, že na mne to bude o niečo lepšie.
Podľa mňa som zdala aj zle ruku cez niečo, cez nejakú zlú dieru. Neviem, bola som z toho zmetená, vyzerala tak divná salónka. Neviem. Nad týmito čiernymi som rozmýšľala, že to by mohlo byť fajn ako narodeninové šaty. Kebyže nebývam v Brne a mám o asi 3 roky menej, lebo mám 26 rokov a myslím, že toto je možno príliš dievčenské už na mňa, že toto asi nie. No a s týmto kúskom ja som mala nejakú predstavu. Chcela som to ako topík, že by som mala silonky a kraťasy alebo nejakú sukňu obtiahnutú, až mohlo by to byť cool, neviem. A toto mi tiež prišlo veľmi brandy, Melville, tričko s dlhým rukávom, podľa mňa moje prsia vyzerali veľmi dobre v tomto. A rovnako aj v tomto, ten topik bol super, až na to, že bol trošku väčší a viem, že by nedržal prsia a zároveň žiadnu podprsianku by som s ním nemohla mať. Medzi spodným prádlom som mala našla ešte aj tento topik, ktorý vyzeral na vyššie ako super, ale potom na mne som bola z neho tak trošku sklamaná, lebo sedel zvláštne, aj tie gombičky boli zvláštne, no nič moc. A táto blúzka je podľa mňa, viem si úplne predstaviť, mať na sebe, ale ja sa na ňu ešte mentálne necítim. Že v hlave mám, že kebyže mám 30 rokov, tak ju beriem, ale teraz ešte som za mňa necítila úplne dobre. A tento top som si chcela vyskúšať hlavne kvôli tomu, že sme mali niekedy barbinku, ktorá mala podobný. Ale ja mám pocit, že kvôli mojim prsiam tieto topy vyzerajú proste, že som tehotná, alebo že mám 258 kg. Takže som si ho nezobrala. Teraz keď sa na to pozerám, že možno som si to mala zobrať. Sekáč je hotový. Zo svojho zoznamu som asi nekúpila ani nič. Nie som si istá a ideme do Vánikovky, kde ďalší sekáč, ale už sa mi nechce. A vyzerá nice. Kde som chcela niečo? Do Pick & Kloppenburg som chcela ísť kúpiť, pozrieť sveter pánsky, pánske trenky a sestre pyžamo. Možno H&M. Idem tam. Tie pyžamy sú veľmi pekné, ale všetky sú že polyesterové a to sa mi úplne nepáči. Tento je jediný bavlnený. Idem pozrieť sa do Piku a keď tak sa vrátim preň. Tu asi pyžamko nekúpim, lebo jedna časť stojí 1000 korún. Asi a je to dobré. Som naspäť, napapaná, ukludnená, poviem sa pozrieť, čo som nakúpila. Lebo je to plná taška. Začnem darčekom pre moju sestru, ja som sa vrátila teda do H&M, to som už nenatočila a zobrala som teda pyžamo. Nakoniec sa rozhodla pre čierne, lebo to je také najviac luxurious. A je z polyesteru, nie je bavlnené, ale povedala som si, že ona by asi skôr ocenila to, ako to vyzerá, než z akého je to materiálu. Neviem, či to je dobrá logická poslušnosť, ale akože hezu, ja si ju aj vyskúšam, ale bude pre ňu, lebo je trošku väčšie. Môžem čokoľvek kúpovať je problém, tak som kúpila trenky. Stali veľa peňazí. 1100 korún. Samozrejme som aj sebe musela niečo kúpiť, tak som si, keď som bola v tom H&M-ku, tak sebe som si kúpila takúto čelenku, že festív. Ne, možno príliš zhruba na moju hlavu. Možno bude cute, možno to nejako vymyslím. A ešte som si kúpila v Calcedonia takéto bordové silonky, lebo tie rozmýšľam, že by som si dala možno na vianočnej večeri. Kúpila som rodičom ešte nejaké maličkosti, kúpila som čaj pre maminku, najlepšie mamina. Tatkovi som kúpila takýto, že česnekové pesto. A ešte má prísť taký švajčiarsky nožík, čo som mu objednala. A toto, on si rád robí chlebičky obložené, takže to môže mať na to taká samarina. Mám potom pre ňu ešte také sadá, mydla a krému na ruky, takú peknú. Z Notina a takúto Christmas spread som mi kúpila ako maslo. Pôvodne som chcela pistáciové, ale tie dve, čo mali na výber, sa mi aj jedno nepáčilo. Tak som zvolila nakoniec čo. A môžeme ísť asi na sekáčové veci. Tam začnem tým, čo som od začiatku vedela, že chcem, a to je tento biely sveter. Ja si nemôžem pomôcť, ja vždycky si kúpim nejaký biely sveter. Ale tento je, že Only L-ko za 165 korún a je podľa mňa, že 100% bavlnené. Je to väčšie trošku, ale má aj cutesy, akože oversize, alebo s nejakou sukňou, možno hezunke. 70% bavlna. Nevadí, príjemný takýto biely svetriček. Taktiež to obyčajné klasické tričko som si zobrala, lebo to stalo len, že 40 korún. Takže bola by škoda ho tam nechať a nemám veľmi takto žiadne výstry. A je také ľahké, príde mi ako bolo z Intimissimi originál, ale nie je tu žiadna výsačka ani nič. Ale je príjemné, takže fajn na zimu. Veľmi premýšľam nad týmto tričkom, brandy Melville Inspired a bolo so cutesy. Ak ho nebudeme na nosenie, tak na pyžamku ho budem nosiť. A stálo 65, ale akože cute, no čo, už som proste dievčatko. No a čo som trošku zaexperimentovala, tak ja som si zobrala nakoniec tú ružovú vec. Ja vám aj ukážem, ako som si to chcela dať.
zistím, že či to sa mi tak páči alebo nie. Tak to, keď to vidím v tom svetle, vyzerá to otrasne, takže uvidím, ako to bude vyzerať na mňa. Ale prečo je to také zaujímavé a ak nič z toho, tak podľa mňa mám kamošku, ktoré by sa to mohlo páčiť, tak to tak podarujem, alebo neviem, niečo z toho spravím. Takže to boli moje celé nákupy. V sekači som minula 400 korún, v H&M som minula, nie, v Pickingburgu som minula 1100 a v H&M som minula tiež 1000 korún. A to ešte nerátam to sklizeno, že koľko som tam minula, bolo toho dosť, ale bohužiaľ to sú Vianoce. Ja ešte musím ísť pozrieť mamine tú šatvočku do krku, na krk. Ale tak som bola celkom spokojná. Sekači som samozrejme nenašla to, čo vždy hľadám, takže po takýchto sekačových tripov ešte bude milión, kým nájdem to, čo reálne chcem. Ale a išla som len do jedného. Ale som aj tak spokojná. Majte sa krásne a užívajte si Vianoce. Bye!